Sledujete program na RTV Stará Pazova. Je pondelok 18. novembra. Začínajú televízne správy. Včera v Novom Sade bola zorganizovaná blokáda križovatky pred železničnou stanicou na znak protestu kvôli nešťastiu z 1. novembra. Blokáda trvala od pravého poludnia 6 hodín a k tomuto kroku verejnosť vyzvali študentské organizácie Sviče a Stav, ktoré žiadajú, aby sa vyvodila politická zodpovednosť a boli potrestaní tí, ktorí potrestaní majú byť, a zároveň žiadajú odstúpenie premiéra Miloša Vučeviča, primátora Nového Sadu Milana Ďuriča a zverejnenie zmluv a ďalších dokumentov. Počas trvania blokády z klinického centra Vojvodiny, kde sú pod neustálym lekárskym dohľadom tri osoby zranené pri páde prístrežka, prišla o 15. hodine smutná správa. Jeden z troch ťažko zranených pacientov, 24-ročná Aňa Radoničová z Paračína, po 17 dňoch boja zomrela a je to 15. obeť tragédie. V Paračine od zajtra začne trojdňový smútok. V nemocnici sú 18-ročný chlapec a 24-ročná žena, ktorí majú ťažké poranenia, ale už sú pri vedomí. Ďalšia správa sa týka dnešného stretnutia prezidenta Alexandra Vučiča s generálnym riaditeľom riaditeľstva Európskej komisie pre rozšírenie a susedskú politiku s Gertom Jánom Kopmanom. Ako zverejnil Vučič, išlo o dôležitý rozhovor, ktorého témou bolo dokončenie reforiem a zosúladenie s legislatívou Európskej únie do roku 2027. Srbský prezident vyjadril očakávanie, že Európska únia a členské štáty uznajú úsilie a pokrok, ktorý Srbsko robí, a že sa rýchlo posunieme k naplneniu spoločného cieľa, ktorým je členstvo našej krajiny v Európskej únii. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii a Starej Pazove v spolupráci s daňovou políciou podajú trestné oznámenie na príslušný súd na 48-ročného muža kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovoleného predaja tovaru, ktorý podlieha spotrebnej dani. Pri kontrole jeho domu v okolí Starej Pazovy polícia našla 970 kg rezaného a sušeného tabaku, naparovač, ako aj prístroje na miešanie a rezanie tabaku. Oddelenie pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra apeluje na občanov, aby skontrolovali, či sú všetky vyhrievacie zariadenia, ktoré používajú, bezchybné a či sú komíny očistené, v rámci prevencie, aby sa predišlo požiarom. Pripomínajú, že nie je vhodné nechávať bez dozoru zapnuté elektrické ohrievače a ďalšie elektrické zariadenia, ktoré by mali byť pri používaní bezpečne vzdialené od nábytku a ľahko horľavých materiálov, a že popol z pecí sa nesmie vyhadzovať do plastových kontajnerov. Ďalej apelujú, aby dospelí dbali na to, nech deti neostávajú samé bez dozoru v izbe, kde sú pece alebo elektrické ohrievače. Vykurovacia sezóna nosí so sebou väčšie riziko vzniku požiaru, preto je veľmi dôležité vykurovacie telesá pravidelne kontrolovať a v prípade potreby dať do servisu. V prípade požiaru ihneď volajte číslo 193. Stredisko sociálnych služieb obce Stará Pazova zorganizovalo ešte jednu prednášku v rámci projektu Sila rodiny. Tentoraz bolo stretnutie venované adolescentom, ktorí cez rôzne aktivity rozoberali tému podobností a rozdielov vnútri rodiny, najmä čo sa týka správania a emócií. Cieľom projektu Sila rodiny je posilniť rodinné vzťahy a zveľadiť medziosobné porozumenie medzi členmi rodiny. Koniec projektu je naplánovaný na koniec novembra, kedy sa bude konať okrúhly stôl, kde sa zosumarizujú výsledky doterajších aktivít. V galérii Domu kultúry v Novej Pazove je otvorená výstava prác, ktoré vznikli počas 10. umeleckej kolónie I ja volím Novú Pazovu. Na kolónii, ktorá sa konala v Tršiči, sa zišlo 36 umelcov. Výstava v Novej Pazove sa nesie pod názvom Tragom korena. Otvorila ju knihovnička Mária Vučkovičová a bola venovaná pamiatke Dragomíra Bate Rudoviča, ktorý bol niekdajším členom a predsedom umeleckého združenia Nová Pazova. Výstava, ktorú podporili obec Stará Pazova, verejnokomunálny podnik Vodovoda kanalizácia a Čistoťa a ďalší sponzori, potrvá do polovice decembra. Prehliadka guslárov v sobotu v Novej Pazove potešila mnohých milovníkov histórie a tradície. Vystúpilo okolo 100 hudobníkov zo Srbska, Republiky Srbskej a Čiernej Hory. Organizátorom bol kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič z Novej Pazovy na čele s Milenkom Gradovičom. Zastrešovateľom podujatia je obec Stará Pazova.
Oznámenie z elektrodistribúcie. Zajtra v čase od 9. do 12. hodiny je naplánovaná odstávka elektrickej energie v Novej Pazove. Ide o dlhší zoznam ulíc, ktorý je zverejnený na stránke elektrodistribucia.rs alebo rtvstarapazova.rs. Šachový veľmajster zo Starej Pazovy Alexander Indič v 9. kole na individuálnych majstrovstvách Európy v Čiernej Hore zvíťazil nad bulharským šachistom Čeparinovom. Do konca majstrovstiev sú ešte dve kolá a náš Indič má pred všetkými náskok o jeden bod, čo znamená, že má veľké šance stať sa majstrom Európy. Ešte víkend a futbal. V 14. kole srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Nových Bánovciach zvíťazil nad doterajším lídrom v tabuľke Slogou z Čonopľa 3-1. Podunavac prehral v Novom Sade s klubom RFK 0-2. O Mladinac je aktuálne na 12. mieste v tabuľke, Podunavac 11. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky v Novej Pazove zvíťazil nad Jednotou z Rumenky 3-1. Jadranc Golubiniec prehral v Bežke s Hajdukom 2-3. Dunaj zo Starých Bánoviec prehral v Bačkom Jarku s Mladosťou 1-2 a Staropazovská Jednota slávila v Šíde víťazstvo nad klubom Radničky 1910 zo skóre 1-0. Stará Pazova je na druhom mieste, Jadran 5, Radničky 8, Dunaj 15. V 13. kole Sriemskej ligy Sremac z Vojky remizoval 2-2 s klubom Sremac z Deča a patrí mu teraz v tabuľke 8. miesto. Na zajtrajšok hlásia meteorológovia v Starej Pazove mierne oteplenie. Hodnoty na meracom zariadení sa budú pohybovať od 7 po 12 stupňov. Bude sucho, oblačno po celý deň a mierny vietor pocítime z juhovýchodu. Kto oslavuje meniny? Dnes je to Otto, zajtra Alžbeta. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.